Čestná stráž k nohe, zbraň. Čestná stráž vpravo, v bok. Smer priamy, pochodom, chod. Vážené dámy, vážení páni, želáme vám príjemné popoludnie tu z pamätníka na Dukle, na mieste najťažších bojov, pri príležitosti 80. výročia Karpatsko-Duklianskej operácie. Je mi cťou medzi nami privítať účastníkov odboja, najvyšších ústavných činiteľov, excelencie, zástupcov štátu i samosprávy, všetkých hostí a samozrejme aj divákov a poslucháčov Slovenskej televízie a rozhlasu. Sme priamo na mieste najťažších bojov Karpatsko-Duklianskej operácie. Prišli sme preto vyjadriť úctu padlým, ktorí obetovali svoje životy, aby ďalšie generácie už nezažili hrôzy vojny. Vojnové udalosti a ich obete nezostali len v srdciach blízkych alebo v historických kronikách. Inšpirovali mnohých umelcov po celom svete. Svedčí o tom aj báseň Andreja Plávku Na Dukle ticho. Na Dukle ticho. Iba Vánok v korunách bukov mäkko sviští. Hrdinou padlých tuhý spánok október čúva zlatolistý. Nie je to Vánok od bojiska, čo ticho šepce slávne zvesti.
Dých padlých je to, čuť ho zblízka. Hľa, práve lístím zaleštil. Dých roztúžený po slobode, dých lásky vrúci k rodnej hrude, nie je on mŕtvy v tejto pôde. Na veky na nás dýchať bude. Tá ide s vetrom po očine, cez hory, doly, viesky, mestá, v pesničkách jeho láska plynie, ním otvára sa každá cesta, ako tá prvá v krážoch Dukly. Na prahu domu, blízo cieľa, by slobodienka hradom puklým z ťa vtáča domov priletela. Sovietský vojak dal jej krídla a poznačil ich svojou krvou, by nezblúdila do osídla, ale sa hriala láskou prvou, tuchšou nad život, smrť i veky, mocnou jak výchor, blesk či pieseň, čo s peklom išla na preteky, pre svoju pravdu v jednu jeseň. Na Dukle ticho. Iba Vánok v korunách bukov mäkko sviští. Hrdinou padlých tuhý spánok. Október čúva zlatolistý. Chráňme si mier. Chráňme si mier, rodil sa ťažko. Sú to slova Vladimíra Strmeňa, jedného z vojnových pamätníkov, jedného z ľudí, ktorí zažili apokalypsu druhej svetovej vojny. Svedčia o udalostiach, ktoré si len ťažko vieme predstaviť. Leto a jeseň roku 1944 boli pre osud našej krajiny kľúčovým obdobím. Udalosti na Dukle sa nezmazateľne zapísali do dejín Slovenska a Česka. Aj vďaka obetiam oslobodzovacích armád môžeme v súčasnosti žiť v suverénnom štáte v slobodnej Európe. Slovo má prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini. Vážení hrdinovia oslobodzovacích bojov, vážení veteráni, veteránky, vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, vážený pán poverený predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážení páni prezidenti, členovia vlády, pani poslankyne, páni poslanci, vážení hostia, milí spoluobčania. Stretávame sa na pamätnom a historickom mieste, ktoré bolo pred 80 rokmi svedkom nespochybniteľného hrdinstva, ale aj obrovského utrpenia. Miestom, na ktorom bola naša dnešná sloboda vykúpená krvou našich otcov a našich dedov. A preto mi dovolte, tak ako pri oslavách 80. výročia Slovenského národného povstania, prihovoriť sa najprv tým, ktorí sú dodnes žijúcimi pamätníkmi týchto ťažkých chvíľ a ktorých krv tiekla tu na Dukle, ale aj na iných miestach Slovenska. Skláňam sa pred vami, hrdinovia Karpatsko-Duklianskej operácie, hrdinovia bojov o oslobodenie Slovenska i Slovenského národného povstania. Skláňam sa pred vašim hrdinstvom, odhodlaním a utrpením a cítim obrovskú hrdosť, rešpekt, vďaku a ľudské uznanie. Hrdosť na vás, ale i celý slovenský národ, ktorý sa dokázal so zbraňou v ruke postaviť proti fašizmu a na obranu vlastnej slobody. Rešpekt voči vám, ale aj všetkým ľuďom, ktorí sa na bojoch za slobodu aktívne zúčastnili alebo im priamo pomáhali. Patrí vám vďaka za vašu odvahu, odhodlanie a nasadenie vlastných životov v mene slobody a lepšej budúcnosti. A slovenskému národu patrí uznanie, že sa dokázal zjednotiť na spoločnom cieli, prekonať názorové rozdiely a začať s vysťahovaním fašizmu zo slovenského územia. Vážené dámy, vážení páni, žijeme dnes zvláštne časy. Na jednej strane dnes vďaka moderným technológiám sledujeme množstvo nepodstatných vecí do úplných detailov. Nevynímajúc zábery ľudskej zloby,
alebo tém, ktoré boli ešte donedávna spoločenským i morálnym tabu. A na druhej strane si vedome zatvárame oči pri tých najdôležitejších témach, len aby sme mohli sebavedome šíriť názory, ktoré nemajú s realitou nič spoločné. Dámy a páni, neverím, že ktokoľvek, kto dokáže spochybňovať holokaust, niekedy prekročil hrdzavejúcu bránu koncentračného tábora vo Svienčime a uprel svoj zrak na stovky detských topánočiek, vystavených v tamojšom múzeu ako desivé svedectvo tých najhorších zločinov nacizmu. A neverím, že ktokoľvek, kto dokáže nadšene hovoriť o vojne a obhajovať ju ako spôsob riešenia konfliktov medzi národmi, niekedy videl vojnu inak ako v akčných filmoch nahony vzdialených surovej realite. Všetkých tých, ktorí si vedome zakrývajú oči pred hrôzami vojny, verejne z tohto miesta vyzývam. Využite nesmierne vzácnu možnosť, ktorú nám ponúkajú žijúci veteráni druhej svetovej vojny a Slovenského národného povstania. A pýtajte sa ich, čo všetko museli počas boja za našu spoločnú slobodu prežiť. Pretože ak s nimi o tom budete hovoriť, zalesknú sa im oči v ťaživých spomienkach a dozviete sa aj to, čo ste možno ani vedieť nechceli. Kapišovka je obyčajný potok, tečúci nedalekým údolím. Ibaže počas bojov o Duklu to nebol bežný potok a bežné údolie. 2 októbrové dni roku 1944 v Kapišovke netiekla voda, ale tiekla krv. Na oboch stranách tu za tieto 2 dni zahynulo viac ako 11 000 ľudí a preto niet divu, že toto zdanlivo obyčajné údolie nesie názov Údolie smrti. Počas prvej noci karpatsko-duklianskej operácie vykonali podľa priamych svedectiev len v jednom z československých zdravotníckych stanov 80 amputácií. Zranených vojakov skladali na dlhé pásy slamy priamo na poli. A výber tých šťastnejších sa uskutočnil jediným pohľadom skúseného chirurga. Tento život sa ešte zachrániť dá, tento už nie. Lekári spali sediac na zemi pár minút medzi jednotlivými operáciami a skúsené zdravotničky, ktoré mali so sebou početné frontové skúsenosti, podľa vlastných slov nikdy nevideli niečo také, ako videli tu na Dukle. Len prebojovať sa k slovenským hraniciam znamenalo tisíce obetí v bojoch na kóte smrti ešte pred duklianským priesmikom. A keď vojaci konečne vyrazili do útoku na hraničný bod, dozvedeli sa, že na jeho konci čaká každého z nich kríž. Buď ten železný v podobe vojenského vyznamenania, alebo drevený na ich hrobe. Aj ostrielaným veteránom sa tlačili slzy do očí, keď konečne prekročili hranice a dotkli sa rodnej slovenskej zeme. A to ešte netušili, že ich na domácej hrude čaká ďalších 7 nesmierne krutých týždňov. Počas nich spávali a bojovali v bahne zákopov, pili vodu priamo z kaluží, trpeli hladom i nastupujúcou zimou. A každý deň sa lúčili s kamarátmi, vedľa ktorých sa ráno zobudili, ale večer už neboli medzi živými. Drahí priami účastníci oslobodzovacích bojov, až s pohľadom na tieto skutočné hrôzy vojny si naplno uvedomíme rozsah vášho hrdinstva. Až v priamej konfrontácii so surovosťou vzájomného zabíjania či ťažkého života v zákopoch dokážeme skutočne oceniť význam vášho rozhodnutia bojovať a trpieť za ideály slobody. Až takto nám dajú skutočný význam aj slová vášho veliteľa Ludvíka Svobodu. Citujem: Nikdy nezabudnime, ako ľahko sme slobodu stratili a ako ťažko, za cenu akého veľkého úsilia a veľkých obetí nášho, ale najmä sovietskeho ľudu, sme ju dobíjali späť. Dojímavým svedectvom týchto slov je aj 1265 mien padlých hrdinov z radov 1. Československého armádneho zboru, vygravírovaných tu, na kolonáde vedúcej k Duklianskému pamätníku. Spolu s nimi na Dukle položilo životy aj 21 000 ich druhov zbraní v uniformách Červenej armády. Každý, kto v pietnej spomienke postál pri týchto pamätníkoch, prešiel sa údolím smrti a nezatváral si oči pred skutočnými hrôzami spred 8-10 ročí, musí cítiť vo svojom srdci jediné. Nikdy nesmieme dopustiť,
aby sa tieto hrôzy opakovali. Nikdy nesmieme dopustiť, aby budúce generácie trpeli rovnako ako ich dedovia či pradedovia. O to desivejšie dnes vyznieva skutočnosť, že práve stojíme len pár desiatok kilometrov od našich hraníc s Ukrajinou, za ktorými prebieha regulárna vojna so 100 000 obetí. Deň čo deň na území Ukrajiny a teraz už aj na území Ruska zomierajú nevinní ľudia, ničia sa rokmi vybudované hodnoty a predovšetkým je nadobro zničená viera ľudí, že civilizovaný svet v 21. storočí nebude svoje konflikty riešiť na bojovom poli. Som preto presvedčený, že urgentnou povinnosťou svetových lídrov je hľadať všetkými silami účinné spôsoby, ako zastaviť vzájomné zabíjanie. Nie len na Ukrajine, ale aj v Gaze, v Libanone a všade tam, kde ľudia podľahli mylnému a veľmi nebezpečnému presvedčeniu, že svoje nezhody vyriešia smrťou svojich protivníkov. Vojna je zhmotnené zlo a vždy sa najviac dotkne tých najnevinnejších. Vážené dámy, vážení páni, položiť vlastný život v boji za slobodu je bez pochyby tá najväčšia obeť, ktorú môže človek priniesť svojej vlasti. Postojme preto v tichej spomienke nad všetkými týmito obeťami. Poďakujme sa priamo do očí tým, ktorí mali to šťastie prežiť. A obdivujme ich hrdinstvo, v ktorom sa odráža prirodzená ľudská túžba po slobode. Ďakujem všetkým, ktorí v Duklianskom priesmiku bojovali. Priamo tým pomáhali Slovenskému národnému povstaniu a urýchlili oslobodzovanie celej našej vlasti. Karpatsko-Duklianská operácia je príkladom neoblomnej národnej hrdosti a odhodlania v boji proti nacistickému útlaku. No zároveň je aj trvalým varovným signálom voči nebezpečenstvu, ktoré v podobe fašizmu, extrémizmu a neznášanlivosti číha na nás aj dnes. Poučme sa preto z našej histórie, aby sme my a naši potomkovia mohli žiť dôstojným a plnohodnotným životom. Takým, po akom úprimne túžili všetci tí, ktorí na tomto mieste položili svoje životy. Česť a sláva všetkým, ktorí priniesli najvyššiu obeť na oltár našej vlasti. Česť ich pamiatke. Ďakujeme za príhovor. Práve tu na Dukle boli vojaci 1. Československého armádneho zboru tak blízko svojich domovov. Po náročných bojoch na území vtedajšieho Sovietskeho zväzu boli odhodlaní vyhnať okupantov a oslobodiť našu vlast spod jarma nacizmu. Vypočujme si hymnickú pieseň Eugena Suchoňa o Slovensku v podaní umeleckého súboru Lúčnica Aká si mi krásna.
Ďakujem za úžasný hudobný zážitok speváckému zboru umeleckého súboru Lučnica pod vedením dirigentky Eleny Matúšovej. Ja len doplním, že hymnickú pieseň Eugen Suchoň, tento velikán slovenskej klasickej hudby, zložil na text Petra Belu Horala. Dámy a páni, poprosíme teraz o príhovor podpredsedu Národnej rady, povereného vykonávaním právomocí predsedu Národnej rady Petra Žigu. Vážení priami účastníci bojov druhej svetovej vojny, vážený pán prezident Slovenskej republiky, vážený pán predseda vlády a členovia vlády Slovenskej republiky, vážení páni prezidenti, vážený pán podpredseda Národnej rady a poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, ctení hostia, vážené dámy a páni, je veľmi správne, že sme aj po 80 rokoch tu na tomto mieste a v tomto čase. Je našou povinnosťou pripomínať si najťažšie vybojované vojenské víťazstvo v našich moderných dejinách a najkrvavejšiu bitku na území Slovenska. Pred viac ako mesiacom sme si pripomenuli Slovenské národné povstanie, bez ktorého by zrejme na Dukle nikdy boje neprebiehali. Prekvapenie protivníka nevyšlo a z plánovaných 5 dní bojov nakoniec bolo 50. Meter po metri, v brutálnych podmienkach, v horách, v zime, hmle, oslobodili naši a sovietskí vojaci prvé územie Slovenska. Za vstup na rodnú vlast ich zaplatilo takmer 15 000, tú najvyššiu cenu. Pripomínajme si a vážme statočnosť a obeť každého jedného z nich. Skláňam sa pred utrpením a hrdinstvom tých, ktorí dokázali víťazstvo vybojovať nad súperom niekedy až silou vôle. Aj keď frontová línia prinášala vždy vlnu deštrukcie, príchod našich a sovietských vojakov na územie Slovenska znamenal súčasne slobodu bez okupantov. Tento región, kde sa práve nachádzame, bol historicky prvá oslobodená časť Československa. Veľa si vytrpel a zažil kruté, ale víťazné boje. Práve tento slávnostný deň je príležitosťou na zamyslenie, či sme skutočne urobili od jeho oslobodenia dosť preto, aby sa rozvíjal a aby sa mu aj ekonomicky darilo. Som presvedčený, že si to zaslúži a ja aj moji kolegovia mu rozhodne budeme pomáhať. Sloboda a mier, obyčajné ľudské šťastie a spokojný život. To boli hodnoty, za ktoré bojovali vojaci v roku 1944 a za ktoré sa oplatí bojovať aj dnes. Naše Slovensko je slobodný štát, hoci niekedy, ako by sme si to nevážili a považovali to za samozrejmosť. Pritom sme slobodu museli draho vykúpiť životmi našich vojakov a našich spojencov. Dnes máme mier už takú dlhú dobu, že časť ľudí má o vojne len akési romantické predstavy. Zabúdame, že v skutočnosti je vojna peklo a hrôza zmarených životov. Len neďaleko odtiaľto, za našimi východnými hranicami, by o tom určite vedeli rozprávať. A čo sa týka šťastia a spokojného života, žijeme v takej dlhej ére prosperity, že si dávno nevieme predstaviť nedostatok všetkého, potraviny na prídel a život doslova z ruky do úst. Priatelia, vážme si, že máme mier a demokraciu, že môžeme vysloviť slobodne svoj názor a obhajovať hodnoty, na ktorých nám záleží. Vážme si, že existujeme ako národ a máme svoju štátnosť. Pripomínajme si, že to vôbec nie sú samozrejmé veci, najmä v tejto dobe, keď
počuť v diaľke hrmenie diel. V súčasnosti máme príležitosť sa zamyslieť a vrátiť skutočným hodnotám. Hodnotám, ktoré nám pred 80 rokmi pomohli vybudovať a vybojovať naši predkovia v krutých bitkách, aká bola práve tu na Dukle. Za to im patrí obrovská vďaka. Večná sláva hrdinom Dukly a nech žije naše Slovensko. Ďakujem pekne. Ďakujeme za príhovor, dámy a páni, a teraz si pripomeňme dobové fakty a súvislosti spojené s karpatsko-duklianskou operáciou. Je 6. október 1944. Útočná operácia sovietských a československých vojsk naberá nový rozmer. Vo vojnovom denníku 1. československého armádneho zboru je uvedené toto. O 6:30 vyrazili prieskumné hliadky 1. brigády smerom k hraniciam. O 8 hodine dosiahli už prvú obec ležiacu na československom území Vyšný Komárnik. V tejto prvej dedine vstýčili vlajku osvetový dôstojník práporu rotmajster Ivanič Michal a vojak Havran a jej ochranu prevzal miestny obyvateľ Štefan Handoga. Karpatsko-duklianská operácia ostane naveky jednou z najťažších horských bitiek druhej svetovej vojny. Trvala takmer 50 dní. Jej zámerom bolo rozbiť protistojace sily nemeckej armády a rýchlym prechodom karpatskými hrebeňmi poskytnúť pomoc Slovenskému národnému povstaniu. Podmienkou pre splnenie tejto mimoriadne ťažkej úlohy bol moment prekvapenia, ale tiež vysoké tempo útoku. Neskorší armádny generál a československý prezident Ludvík Svoboda, ktorý velil 1. československému armádnemu zboru, priblížil atmosféru prvých bojov v Duklianskom priesmiku takto. Nastáva deň, hmla sa dvíha, viditeľnosť sa zlepšuje. Nepriateľská paľba z lesov sa zosilňuje, už nestrieľajú len guľomety, ale aj delá a mínomety. A nepriateľské granáty a míny si nevyberajú, zraňujú aj usmrcujú. V paľbe diel a treskote mín zrazu začujeme hukot motorov. Lietadlá? Tovary nie. Citlivé ucho zachytáva známy škripot, neklamný príznak idúcich tankov. Už ich vidíme. Vyrážajú. Protiútok. Nepriateľ nás predišiel. Začal útok skôr, ako my sme vyrazili do útoku. Rozpútava sa prvý boj. Karpatsko-duklianská operácia zanechala hlbokú a nezmazateľnú stopu. Pretože práve tu, v severovýchodnom cípe Slovenska, sa začalo priame oslobodzovanie Československa. Tu prebiehali urputné boje. Tu tiekla krv a umierali vojaci, civilisti, hrdinovia. Práve tu sa začala rodiť sloboda pre nás všetkých. Riskovali svoje životy, aby sme mohli žiť slobodne. Neváhali nastúpiť do tých najťažších bojov, aby vyhnali nacistického nepriateľa. Rezort obrany vydal pamätnú medailu k 80. výročiu Slovenského národného povstania a skončenia druhej svetovej vojny. Okrúhle výročie skončenia vojny si pripomenieme v budúcom roku. Práve touto medailou dnes oceníme 2 účastníkov bojov priamo tu na Dukle a 1 inštitúciu. Poprosím prezidenta republiky a hlavného veliteľa ozbrojených síl Slovenskej republiky Petra Pellegriniho, podpredsedu vlády a ministra obrany Roberta Kaliňáka o slávnostné odovzdanie ocenení. Prvým vyznamenaným je generálmajor Ján Ilanovský in memoriam. Počas druhej svetovej vojny sa ako vojak slovenskej armády dostal na východný front. Po pripojení k československým jednotkám slúžil v paradesantnej brigáde, neskôr v protitankovom oddiele. Po vypuknutí SNP jeho brigádu nasadili do karpatsko-duklianskej operácie. V Poľsku bol zranený, no už v októbri 1944 sa s parašutistami dostal na územie Slovenska do tylu nepriateľa, aby podporili partizánsky odboj. Počas oslobodzovania našej krajiny sa pripojil k Československému armádnemu zboru a bojoval s ním až do konca vojny. Ocenenie prevezme jeho syn, pán Milan Ilanovský.
Druhým vyznamenaným je plukovník Alexander Doman in memoriam. V roku 1940 vstúpil do československého zahraničného vojska, bojoval proti Wehrmachtu vo Francúzsku, neskôr pôsobil v Británii. Tam sa stal členom formujúcich sa československých jednotiek. V lete 1944 sa presunul na východný front, zapojil sa do karpatsko-duklianskej operácie a bol ťažko zranený. Neskôr so svojou jednotkou bojoval partizánskym spôsobom do februára 1945, keď sa spojil s postupujúcou Červenou armádou. Po februári 1948 patril do veľkej skupiny prenasledovaných dôstojníkov. Koncom 60. rokov bol rehabilitovaný a povýšili ho do hodnosti podplukovníka v zálohe a v roku 1994 do hodnosti plukovníka vo výslužbe. Ocenenie prevezme jeho syn Robert Doman. Na ocenenie dostáva za svoje pôsobenie Vojenský historický ústav Bratislava. Počas 3 desaťročí jeho pracovníci mapujú významné udalosti našich dejín. Venujú sa vedeckému výskumu, archívnej práci, expozičnej a výstavnej činnosti, aj starostlivosti o národné kultúrne pamiatky. Patria k ním tiež pamätníky na Dukle, vo Svidníku a v Tokajiku. Ocenenie prevezme riaditeľ Vojenského historického ústavu, plukovník Miloslav Čaplovič. Ďakujeme pekne. Teraz nás čaká príbeh vojaka. Príbeh vojaka, ktorý sa túži vrátiť domov. Vidieť a objať svoju matku, no prichádza neskoro. Tento príbeh zaznie v baladickej piesni Karpaty, Karpaty, kapely Čendeš. Karpaty, Karpaty, dolina, dolina, stoiť chyžočka na boku schylena, a u toj chyži starenka mati pro svojho syna nemôže spáti. Ja podil, či zabývaš stežke, što je schodil, či to zabývaš te hore lisy, kde naše pole, kde ňaňko kusí. Ňanko kosil, de konia strojil, de tvoji sestry na sľub prihotovil. Oj, synu mi synu, ja ťa povila, verše slovíčko, Hari ty včila. Či ty zabávaš, u cudzím svety, de tvoja chyža, svoje hraníky, či ty zabávaš, na kamaráti už to ti chodili na svadby hráty.
slnku, Hospoda prošu, i srdci nadію, veliku nošu, tu tvoja mati, tu i rodina, tu list ja rodil, tu máš koríňa. Pід Karpatami nelehko, ťažko, Mati usnula, slnce zašlo, a synok prišiel, vstúpil do domu. Povíš slovko, nemal ku komu. Nezabúvajme na našu mamočku, duši pamiatajme na krajšiu chržočku. Vierna víra v Boha, Rusinil do roha, i naše koríňa, životní spasíňa. Karpaty, Karpaty, dolina, dolina, na sej žltý bude rusinská rodina. V údolí Kapišovky si ťažké boje karpatsko-duklianskej operácie v priebehu 10 dní októbra 1944 vyžiadali 2700 padlých, nezvestných a ranených. Dodnes sa v kraji pod Duklou na základe výpovedí očitých svedkov traduje, že po ukončení bojov sa načas voda miestneho potoka Kapišovka sfarbila krvou padlých vojakov do červena a stekala po svahoch. Podľa tejto legendy dostalo údolie svoj dnešný názov Údolie smrti. Súčasný pamätník bol verejnosti sprístupnený v roku 1949 a jeho stavbu inicioval vtedajší minister školstva a osvety Zdeněk Nejedlý. Zaujímavosťou je, že za ministrom, ktorý prednášal slávnostný prejav, ležal pochovaný v hrobe aj jeho syn Vít, ktorý počas duklianských bojov zomrel na týfus. Základný kameň pamätníka položili v roku 1947. Architektonický návrh v tvare písmena V sa komisii pozdával najviac. Symbolizoval smer postupu sovietských a československých vojsk a tiež klin vrazený do nemeckej obrany. Stavbu realizoval špeciálny vojenský pracovný oddiel s 25 vojakmi prezenčnej služby. Tento počet sa kvôli meškaniu výstavby neskôr zdvojnásobil. Stavebným materiálom bol čadič z krupiny a sivo-biely kameň z moravských Jeseníkov. Výstavbu definitívne ukončili v septembri 1949. Výška pilónu pamätníka dosahuje 28 metrov. Pod vrcholom pamätníka bol na čelnej strane osadený československý štátny znak. Na piedestál jeho severnej strany bola inštalovaná socha československého vojaka v nadživotnej veľkosti, ktorý vzdáva na poctu zbraň a hold padlým spolubojovníkom. Súčasťou areálu pamätníka je vojnový cintorín. Tu našlo v 47 spoločných hroboch miesto svojho posledného odpočinku 565 príslušníkov zboru, ktorí padli počas karpatsko-duklianskej operácie a pri následných oslobodzovacích bojoch. V roku 1974 pribudlo na kolonáde vedúcej k pamätníku 8 bronzových tabúľ. Sú na nich vygravírované mená 1265 príslušníkov zboru padlých v priebehu karpatsko-duklianskej operácie. O 8 rokov neskôr bola po obvode severnej časti vojnového cintorína inštalovaná aj tzv. Aleja hrdinov. Tvorí ju 15 bronzových búst znázorňujúcich sovietských a československých vojakov a dôstojníkov, ktorí sa vyznamenali počas bojov na území severovýchodného Slovenska. Duklianská operácia, podobne ako Slovenské národné povstanie, predurčili budúce postavenie vtedajšieho Československa v povojnovom usporiadaní sveta. Potvrdili, že Slováci a Česi odmietli byť súčasťou či vazalmi Hitlerovej Tretej ríše. Aj preto si naše dva malé národy váži celý svet. Slovo má predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico.
Vážený pán prezident Slovenskej republiky, drahé Slovenky, drahí Slováci, vzácni hostia. Predtým, ako poviem pár slov od srdca, mi dovolte, aby som pred vami všetkými poďakoval organizátorom tohto dôstojného podujatia. Tak, ako sme si to dali do programového vyhlásenia vlády, tak to aj plníme. Či to boli oslavy svätého Cyrila Metoda, alebo 80. výročie Slovenského národného povstania, aj dnešné podujatie potvrdzuje, že sa nebudeme k vlastným národným historickým tradíciám otáčať chrbtom. Preto veľká vďaka Ministerstvu obrany Slovenskej republiky, podpredsedovi vlády Slovenskej republiky a ministrovi obrany Robertovi Kaliňákovi a celému tímu, ktorý zabezpečil toto dôstojné podujatie. Drahé Slovenky, drahí Slováci, keď som odchádzal v skorých ranných hodinách z Bratislavy, tak mi bolo mojimi blízkymi povedané: dávaj si pozor a buď opatrný. Keď však stojím tu na Dukle, tak sa pýtam pre Boha, aký strach, aká opatrnosť. Za každým stromom, za každým trsom trávy, za každou kótou, či je pomenovaná alebo nepomenovaná, je obrovský kus statočnosti, odvahy a vlastenectva. A my sme sem predsa neprišli oslavovať na Duklu ani vojnu, ani utrpenie, ani smrť. Áno, mrzí ma, že máme takú zvrátenú módu, predovšetkým v Európe, kde namiesto toho, aby sme vynaložili všetko úsilie na zastavenie rinčenia zbraní, dokonca v susedných štátoch, tak počujeme búrlivý potlesk, hlasité povzbudzovanie a dokonca často aj veľmi významné materiálne rozhodnutia, ktoré vojnu len a len povzbudzujú ďalej. Americký prezident Roosevelt, keď počas druhej svetovej vojny sledoval hádky politikov v Spojených štátoch, povedal: hodila by sa nám jedna bomba z Európy, keby nám spadla na územie Spojených štátov, aby sme pochopili, o čo vlastne ide. A my zrazu počúvame, ako aj niektorí poslanci Európskeho parlamentu hovoria s ľahkosťou jarného vetríka o raketách stredného doletu, raketách dlhého doletu. Nuž, obrazne povedané, možno takáto jedna raketa by mohla v Bruseli rozbiť nejakú fontánku, aby pochopili, o čom to vlastne pre Boha všetci hovoria. Drahé Slovenky a drahí Slováci, my sme sem neprišli oslavovať ani vojnu, ani utrpenie, ani smrť. My sme sem prišli preto, lebo chceme oslavovať mier. Slovensko a Slováci sú mieromilovný národ. Sme pohostinní, ale vieme sa aj zaťať, ak je to treba. A najmä si pamätáme. Pamätáme si, kto to vlastne prechádzal cez tento náročný úsek. Že to bola slávna Červená armáda a že to boli vojaci 1. Československého armádneho zboru. Preto treba s veľkou úctou povedať a rovnako požiadať všetkých pre Boha: prestaňme to vzájomné zabíjanie Slovanov, veď to boli Ukrajinci, boli to Rusi, boli to Bielorusi a boli to ďalšie národy bývalého Sovietskeho zväzu, ktoré prechádzali týmto údolím smrti, a boli to Slováci a boli to Češi, ktorí pomáhali tak, ako pomáhať mohli. Ďakujeme všetkým týmto, želáme im predovšetkým na Ukrajine čo najrýchlejší mier a pokoj. A toto posolstvo zajtra odovzdám aj s poďakovaním pánovi predsedovi ukrajinskej vlády, pánovi Denisovi Šmihalovi, za ktorým sa stretnem, lebo budeme spoločne riadiť vládu Slovenskej republiky a vládu Ukrajiny. Drahé Slovenky, drahí Slováci, hovoriť historické fakty o karpatsko-duklianskej operácii ako nosiť drevo do lesa. Predsa len však treba zvýrazniť, že hlavnou úlohou tejto operácie bolo pomôcť
Slovenskému národnému povstaniu. Už dnes sa objavujú kritici, ktorí hovoria, že daň za túto operáciu bola veľmi veľká, že zomrelo príliš veľa ľudí a že to bola operácia len preto, lebo tu bola nejaká miera náklonnosti bývalého Sovietskeho zväzu k Československu a k Slovenskému národnému povstaniu. Je fakt, že táto operácia odklonila veľkú časť nemeckých vojsk, ktoré by inak utopili Slovenské národné povstanie v krvi za niekoľko dní. Je fakt, že nevieme presne odhadnúť, koľko ľudí na Slovensku sa dožilo slobody práve preto, že tu toľko ľudí zomrelo, toľko ľudí bolo zranených a toľko ľudí si odnieslo do konca svojho života obrovskú traumu. Maršal Konev, Ivan Stepanovič Konev, rátal, že potrebuje na prípravu tejto operácie niekoľko týždňov. Stalin mu dal 5 dní. Rovnako sa čakalo, že 5 dní bude trvať prechod až do Prešova. Moji predrečníci povedali veľmi presne, koľko to celé trvalo, čo bolo spôsobené predovšetkým tým, že Nemci výborne využili obranné postavenia. Avšak my dnes môžeme povedať, že rozhodnutie spustiť Karpatsko-Dukliansku operáciu bolo rozhodnutie, ktoré zachránilo obrovské množstvo životov na Slovensku, hoci prinieslo obrovské obete práve na tejto časti Slovenskej republiky. Drahé Slovenky, drahí Slováci, my sme už všelikomu pamätníky a tabule postavali. Myslím si, že máme aj taký malý dlh voči maršalovi Konevovi. Čo tak urobiť takéto historické rozhodnutie a povedať, že bol tu jeden významný, môžeme povedať významný vojenský vodca, ktorý významnou mierou prispel k tomu, čo sa tu dialo okolo 6. októbra 1944. Všetci počúvame, drahé Slovenky, drahí Slováci, vzácni hostia, koľko tu bolo utrpenia. Muselo to byť strašné. Keď sa v Košiciach po skončení tejto operácie stretol armádny generál Ludvík Svoboda s exilovým prezidentom Benešom, Beneš mu vyčítal veľa strát na strane Čechov a Slovákov. Nezostávalo armádnemu generálovi Ludvíkovi Svobodovi nič iné, iba zobrať pána prezidenta Beneša sem priamo na miesto bojov, aby mu ukázal, čo sa tu vlastne dialo. A pán prezident Beneš musel uznať, že straty, ku ktorým došlo, boli podľa všetkého opodstatnené. Motivácia, ktorá viedla mladých ľudí, vojakov, k týmto heroickým výkonom je niečo, čomu ťažko rozumieme. Preto je veľmi potrebné čítať a učiť sa z historických prameňov, čo títo ľudia presne hovorili. Spomeňme si na výpoveď jedného vojaka, ktorú citoval armádny generál Ludvík Svoboda, keď povedal: bol to vojak, ktorého vždy, keď sme poslali do nemocnice, tak utiekol a vrátil sa naspäť, že chce bojovať. A keď sme sa ho pýtali, čo to pre Boha robíš, veď môžeš zostať v nemocnici, tam si ako tak chránený pred možnosťou zranenia alebo smrti, on odpovedal nasledovné: ako môžem zostať v nemocnici, keď som vlastnými nohami prešiel stovky vypálených sovietských obcí? Ako môžem zostať v nemocnici, keď som videl studne plné sovietských detí? Ako môžem zostať v nemocnici, ak som videl železné ploty, na ktorých boli napichnuté sovietské deti? Motivácia musela byť neuveriteľná, pretože Ludvík Svoboda krátko pred začiatkom bojov povedal svojim vojakom: o niekoľko hodín budete môcť potrestať viníkov. Buďte spravodliví a prísni sudcovia. Varujem vás pred milosrdnosťou. A dôrazne vám hovorím, že akékoľvek zmierenie vám nebude odpustené. Nebolo zľutovania s ničím. A netreba sa čudovať, pretože 3 mesiace pred vpádom hitlerovských vojsk do Sovietskeho zväzu Hitler povedal svojim generálom na tajnej porade toto: toto bude bitka o vyhubenie.
vojna na východe bude úplne iná ako vojna na západe. Vykinoženie ľudí, ktorí žijú na východe, bude dobré pre samotný východ. K tomu všetkému prichádzali informácie, ktoré mali k dispozícii slovenskí a českí vojaci. Veď od septembra 1944 do apríla 1945 bolo vypálených 115 obcí a osád, zavraždených 5000 osôb, takmer všetko civilistov, starých ľudí, žien, detí, niekedy dokonca aj kojencov. Toto všetko spôsobilo, aké utrpenie dokázali prekonať tak vojaci Červenej armády, ako aj vojaci 1. Československého armádneho zboru. Drahé Slovenky, drahí Slováci, vzácni hostia, na záver chcem povedať, že keď som žil v Topolčanoch, žil som na adrese Duklianska 1859 E/18. A vedel som, čo to znamená. Vedel som, že ten názov ulice je odvodený od niečoho mimoriadne dôležitého, lebo ma k tomu v škole viedli. Vedel som, prečo pred názvom pražského futbalového tímu je Dukla. Vedel som, prečo hokejový tím v Trenčíne má názov Dukla. Chcem sa spýtať, keď dnes položíme tú istú otázku 10-ročnému dieťaťu na Slovensku, bude vedieť, čo Dukla, dukliansky, dukelsko znamená? Obávam sa, že nie. Pretože začíname strácať prehľad o tom, čo vlastne učíme na školách naše deti o histórii, ktorá tu je. Prosím, začíname veľmi významný boj o historickú pamäť. Nepreháňam, ak poviem, že je tu záujem ako keby vytrhnúť Slovenky a Slovákov z dejín a nahradiť ich nejakými farebnými obrázkami. Je tu jednoducho záujem, aby Slováci a Slovenky neboli aktérmi dejín, ale boli iba akýmsi nepodstatným, nevýznamným objektom dejín. Ale takémuto výpočtu dejín chýba pravda, pravdivosť a autentičnosť. A presne o pravdu a autentičnosť, pokiaľ o históriu ide. Teraz, nedávno, pred pár týždňami, bola na Slovensku uverejnená kniha, krásna, ilustrovaná z Veľkej Británie pod názvom Druhá svetová vojna. Viete si predstaviť, že knihe, ktorá si nárokuje titul Druhá svetová vojna a je v slovenskom jazyku zverejnená, môžete si ju kúpiť, nie je ani len zmienka o slovenskom národnom povstaní a nie je ani len zmienka o karpatsko-duklianskej operácii, hoci všetci vieme, že to bola jedna z najväčších horských bitiev v celej histórii druhej svetovej vojny. Drahé Slovenky, drahí Slováci, poďme pre Boha bojovať za našu historickú pamäť. Nemôžu to byť nejakí obchodníci, nejakí aktivisti, ktorí budú hovoriť, čo pravda je a čo pravda nie je. Lebo pravdu si zaslúžia predovšetkým tí, ktorí tu na Dukle zahynuli. A viete, koľko tých ľudí bolo, moji predrečníci o nich hovorili. Drahé Slovenky a Slováci, pravda je veľmi jednoduchá. Sloboda prišla na Slovensko z východu. Ešte raz to zopakujem, sloboda prišla na Slovensko z východu. A na tejto pravde sa nedá absolútne nič zmeniť. Aj preto, hoci to vyvoláva rôzne vášne, považujem za prejav úcty a rešpektu. Ak bude možnosť v roku 2025 vytvorená pre vládnych predstaviteľov, že by som veľmi rád navštívil oslavy víťazstva nad fašizmom, 80. výročie víťazstva nad fašizmom, 80. výročie konca druhej svetovej vojny, v ktorom len Sovietský zväz stratil 20 miliónov obyvateľov. Malo by byť pre nás cťou ísť do Moskvy a poďakovať za to, čo sa dialo v rokoch 1941 až 1945. A môžu ma kritizovať liberálne a progresívne médiá, koľko chcú. Pokiaľ takéto pozvanie dostanem, tak sa týchto oslav aj určite zúčastním.
Viete, každý z nás má nejaký očenáš. A ja už možno 3. alebo 4. krát chcem ten očenáš za mier predniesť aj tu na tomto podujatí, pretože ťažko nájdeme vhodnejšie miesta, ako je Banská Bystrica alebo Dukla. Ja som tento mierový očenáš trochu prispôsobil a chcem, aby sme ho počúvali tak často, ako sa len dá, pretože je v ňom obrovské množstvo pravdy. Chcem, aby sme tento očenáš počúvali a ja urobím všetko preto pri každej príležitosti, aby ten boj za historickú pamäť a za historickú pravdu bol tak efektívny, ako sa len dá. Napomene našich vodcov Bože nad hviezdami, že nech trochu myslia na nás, keď začnú vojnu a všetky hnevy pošlú na seba. Všetky tie hnevy sú plevy, pokazia zem, aj nebo je choré. Napomeň našich vodcov, ty tam hore, že sa to nesmie. Lebo ak zem je svätá, aj ty si svätý a po tej zemi chodia naše deti. Nech žije Dukla, nech žijú hrdinovia Karpatsko-Duklianskej operácie, nech žije nádherná Slovenská republika a ja ďakujem každému jednému, kto meral cestu do tohto údolia, aby sme si pripomenuli hrdinstvo, ktoré sa bude tiahnuť s našim národom stáročia až tisícročia. Pekný deň, ďakujem pekne. Ďakujeme za príhovor predsedovi vlády Slovenskej republiky Robertovi Ficovi. Uplynulo 80 rokov od dvoch kľúčových udalostí našich dejín. V lete sme si pripomenuli Slovenské národné povstanie a dnes výročie Karpatsko-Duklianskej operácie. Ich obete nám priniesli vytúženú slobodu. Nech sú aj tieto pamätníky na Dukle a vo Svidníku odkazom pre ďalšie generácie, že sloboda nie je samozrejmosť a často býva vykúpená tou najväčšou cenou. Dôležité je, aby sme sa z histórie poučili, aby namiesto zbraní zneli argumenty, namiesto nenávisti prevládol rozumný dialog a pochopenie. Aj keď sa to zdá ťažko dosiahnuteľné, aspoň sa o to pokúsme. Dámy a páni, ďakujeme, že ste si prišli pripomenúť toto významné výročie. Ikonickú skladbu v Slovenských dolinách na záver zaspievajú Ivana Regešová, Miroslav Dvorský a spevácky zbor Lúčnica. Svahoch túlia sa ovčie stáda, v domoch piesen znie. V dolinách človek sám svoju prírodu chráni, každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny liek. V dolinách ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a kľudné, ako prúdny riek. Je to kraj, kde prísne štíty hor, teplo dolín múdro strážia, pokým slnka lúč zazvoní na jarné zvonce očistá. Je to kraj, kde ráno vstáva skôr, kde sa drevo z hory tížko zváža. Je to Slovensko čarovné, hrdé, mám ho rád. V dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva. Jeho jas v tmavom ráne vždy svieti, ako brieženie.
dolinách lesný med vonia viac ako tráva, na svahoch túlia sa ovčie stáda, v domoch pieseň znie. V dolinách človek sám svoju prírodu chráni, každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny mier.